Vítajte na YouTube kanáli stránky Čergo.sk. Volám sa Martin Roškanin a nachádzam sa pri najmohutnejšom, najhrubšom známom jaseni štíhlom v pohorí Čergov. Tento strom má obvod kmeňa 450 cm a rastie v nadmorskej výške 900 m nad morom v spodnej časti Horných Ambrušoviec. Takýchto mohutných jaseňov je tu v okolí viacero a boli umelo vysadené takmer pred 200 rokmi pri jednotlivých usadlostiach. Ľudia ich sadili k svojim domom, pretože verili, že do jaseňov neudierajú blesky a stromy takto ochránia pred nimi ich obydlia. Tento jaseň sa nachádza v mieste, kde niekedy stála usadlosť rodiny Piatekovcov. Zakladateľom tejto usadlosti bol začiatkom 30. rokov 19. storočia Jozef Piatek, ktorý sa do Ambrušoviec prisťahoval ako 20-ročný z obce Livov. A bol to zrejme práve on, ktorý vysadil tento strom a preto tento strom dostal názov Piatekov jaseň. V dnešnom videu teda prejdeme Horné Ambrušovce, pristavíme sa pri konkrétnych usadlostiach a predstavíme si rodiny, ktoré v týchto usadlostiach žili v priebehu 19. a 20. storočia. Pri pohľade na letecké snímky z roku 1949 vidíme jednotlivé rozloženie osád Ambrušovce a Baranie. Horská osada Ambrušovce bola situovaná od údolia potoka Ľutinka pozdĺž Ambrušovského potoka až k jeho prameňu. Horné Ambrušovce sa nachádzali v údolí, ktoré bolo situované západovýchodne v nadmorskej výške od 900 až do 1000 metrov nad morom. Väčšina usadlostí tu bolo postavených na ľavej strane Ambrušovského potoka, na južne exponovanom svahu a hoci bola táto oblasť po celý deň zaliata slnkom a v jeho okolí bolo viacero zdrojov pramenitej vody, život sa postupne sťahoval do nižšie položených oblastí doliny. Zrejme za to mohli ťažké klimatické a poveternostné podmienky, ktoré tu prevládali v zimnom období. Na prvej známej archívnej mape Ambrušoviec z roku 1837, čiže zhruba 7 rokov po založení osady, vidíme prvotné usporiadanie usadlostí. Toto rozloženie domov sa v priebehu nasledujúcich rokov menilo. Viaceré usadlosti boli opustené obyvateľmi, zrejme kvôli neúrode, ktorá tu bola v rokoch 1850 až 1855. Na katastrálnej mape z roku 1869 ostalo v Horných Ambrušovciach zakreslených už len 7 obývaných usadlostí. V posledných rokoch obývania Horných Ambrušoviec v polovici 20. storočia tam boli obývané už len 4 usadlosti. Naše putovanie po Horných Ambrušovciach začneme na ich spodnom okraji pri usadlosti, kde už od začiatku 30. rokov 19. storočia žila rodina Piatekovcov. Usadlosť bola založená pár metrov od Ambrušovského potoka a tak ako pri väčšine usadlostí, aj pri tejto sa nachádzal v tesnej blízkosti prameň vody. Pri vstupe do usadlosti hneď upútajú našu pozornosť mohutné takmer 200-ročné stromy, smrekovec opadavý s obvodom kmeňa 308 cm a spomínaný jaseň štíhly s obvodom kmeňa 450 cm. Jaseň patrí k našim najvyšším domácim stromom
môže dorásť až do výšky 40 metrov a dosiahnuť obvod kmeňa až 8 metrov. Dožíva sa asi 250 a výnimočne aj okolo 400 rokov. Usadlosť založil Jozef V, ktorý sa narodil v obci Livov v roku 1810 a patril medzi prvých obyvateľov v obci Ambrušovce. Ako som spomínal, tieto stromy v priestore tejto usadlosti zasadil zrejme práve on pri zakladaní usadlosti v priebehu 30. rokov 19. storočia. Jozef V mal poľské korene a jeho otcom bol zrejme Ján Piontek, ktorý sa v roku 1826 uvádza v matrike obce Livov. Jozef V žil v tejto usadlosti spolu so svojou manželkou Máriou, rodenou Drobňákovou, ktorá sa narodila v roku 1824 v Dubovici. Mali spolu 6 detí. V 20. storočí žil v tejto usadlosti potomok rodu Piatekovcov, ktorý už nesol upravené priezvisko Ján Piatak. Ján s manželkou Veronou, ktorá pochádzala z Raslavíc, mali jedného osvojeného syna. Piatekovci boli zámožnejšou rodinou, chovali aj viac než 15 kusov dobytka. Ján Piatek choval včely, bol výborným rezbárom, vyrábal korytá, jarmá a iné výrobky. Rodina opustila usadlosť v roku 1947 a optovala na Ukrajinu. Na leteckej snímke z roku 1949 je ešte vidno dom Jána Piataka, ktorý bol v tom čase už opustený. Ďalším miestom, pri ktorom sa pristavíme, bola usadlosť, ktorá bola ešte zakreslená na mape z roku 1865, ale na mape z roku 1869 už chýbala. V roku 1949 je to miesto rovnako prázdne, zrastajúce, obklopené skupinou stromov. Bola to jedna z usadlostí, ktorá zanikla pár rokov po výstavbe obce a odvtedy už na tomto mieste nebola obnovená. Nie je známe, kto túto usadlosť obýval, ale aj dnes tu v teréne ešte môžeme nájsť zbytky po stavbe v podobe kôp kamenia. Jednou z oblastí, kde ostali stopy po osídlení aj dnes, je miesto, kde v 19. storočí žili rodiny Petra Burika a Vaska Hodobu. Peter Burik pochádzal z obce Lukov a jeho manželka Zuzana z obce Kríže. Mali asi 4 deti. Vasko Hodoba sa narodil v roku 1826 v Bokliarke a s manželkou Máriou mali jedno dieťa, Annu. V 20. storočí na tomto mieste býval Ján Timura. Usadlosť sa nachádzala pár desiatok metrov nad spomínanou neznámou zaniknutou usadlosťou. Aj dnes vidno v týchto miestach zarovnaný terén a zvyšky po stavbe domu Jána Timuru. Ján Timura sa do Ambrušoviec priženil z Baranieho. V tej dobe tam stál ešte starý drevený dom so slamenou strechou a vedľa neho kamenná maštaľ. V auguste 1943 drevenica vyhorela. Nad maštaľou stihli ešte do zimy urobiť provizornú slamenú strechu, kde prezimoval dobytok. Rodina sa dočasne odsťahovala vedľa do usadlosti Michala Timuru. Na jar tu postavil Ján Timura novú drevenicu, už s eternitovou strechou, no dlho v nej však už rodina nebývala, pretože sa v roku 1946 odsťahovali do Čiech. Neskôr tento novopostavený dom rozobrala a do Olejníkova presťahovala príbuzná Jána Timuru. A podobne aj pri tejto usadlosti sa v tesnej blízkosti nachádzal prameň vody. V dome na parcelách 914 a 915 žili rodiny Maďarovcov. Z matrík sa dozvedáme, že v dome na parcele 914 zomrel v roku 1866 vo veku 96 rokov Juraj Maďar. A zrejme to bol práve Juraj, ktorý niekde v týchto miestach založil prvú usadlosť. Do Ambrušoviec sa prisťahoval zhruba vo veku 60 rokov, kde býval so svojou manželkou Alžbetou. Na jeho parcele sa potom vystavali jeho potomkovia. Nie je známe, či synovia alebo vnúci Andrej, ktorý býval v dome na parcele 915, a Ján, ktorý býval v dome povyše.
Opúšťame teda miesto usadlosti Jána Timuru a stúpame ďalej údolím Ambrušovského potoka k usadlosti Andreja Maďara. Po chvíli už z diaľky rozpoznávame ďalší mohutný jaseň a práve tento ochranca niekdajšej usadlosti nás dovedie presne na miesto, kde kedysi stála Andrejova usadlosť. Andrej sa narodil v roku 1826 a do Ambrušoviec sa prisťahoval ešte ako dieťa. Neskôr v týchto miestach býval so svojou manželkou Zuzanou, rodenou Kostelníkovou, ktorá pochádzala z Geraltova. Okrem jasenia tu ešte aj dnes môžeme nájsť zvyšky nejakej menšej, zrejme hospodárskej stavby, sypanca alebo maštále. Pár metrov vyššie bola usadlosť, v ktorej býval spomínaný Juraj Maďar a jeho potomok Ján. A aj k tomuto miestu nás dovedie ďalší jaseň. Ján sa pravdepodobne narodil už v Ambrušovciach v roku 1835. Spolu s manželkou Katarínou mali 7 detí a po jej smrti v roku 1875 sa oženil s druhou manželkou Máriou, s ktorou mal potom ešte 8 detí. Neskôr v 20. storočí v mieste usadlosti Andreja Maďara už nebývala žiadna rodina. V roku 1949 tu už nevidíme žiadne stavby. V mieste usadlosti Jána Maďara býval Michal Starinský, ktorý sa priženil do rodiny Maďarovcov. Kráčame k miestu, kde stála v prvej polovici 20. storočia usadlosť Michala Starinského. Naľavo pod nami je jaseň a zarovnaný terén, kde žili Juraj a Ján Maďarovci a Michal si postavil dom o niečo ďalej. Už z diaľky vidíme skupinku ďalších jaseňov a na rovinke pred nimi zvyšky domu Michala Starinského. Bola to najvyššie položená usadlosť v osade Ambrušovce. Nachádzala sa v nadmorskej výške okolo 980 metrov nad morom, pár desiatok metrov od cintorína, ktorý stál vyššie na hrebení. Dom bol kamenný, so šindľovou strechou a pár metrov od neho prameň vody. Na tomto zábere je vidno celý priestor a rozloženie usadlosti. Mohutné jasene vľavo, zvyšky kamenného domu a v pozadí pri skupinke stromov prameň vody. Na zábere z roku 1965 sa zachovala nielen dokumentácia ešte ako tak zachovaných zvyškov stavby, ale aj rast prostredia horných Ambrušoviec s krásnymi lúkami, ktoré boli v minulosti kosené a vypásané. V tomto dome však rodina Michala Starinského dlho nebývala, pretože začiatkom 30. rokov dostal Michal ponuku robiť správcu turistickej útulne pod Čergovom, ktorú vidieť vzadu medzi stromami. Najprv sem dochádzal z Ambrušoviec, ale v roku 1934 sa spolu s rodinou k chate Čergov presťahoval do správcovského domčeka, ktorý mu tu postavil prešovský odbor klubu československých turistov. V okolí mal aj svoje role a pásol tam dobytok. Jeho dom v Ambrušovciach ostal neobývaný a napokon sa v roku 1946 spolu s rodinou odsťahoval do Čiech. Ďalšia usadlosť na parcele číslo 929 patrila v 19. storočí Michalovi Hojsakovi a v 20. storočí tam bývala rodina Michala Timuru. Usadlosť sa nachádzala už na druhej strane Ambrušovského potoka a cesta k usadlosti viedla cez potok od domu Andreja Maďara. Stopy zarovnaného terénu po tejto ceste sú viditeľné ešte aj dnes a táto cesta nás spoľahlivo zavedie na miesto usadlosti.
Aj dnes tu ešte môžeme nájsť kamenné múriky, rôzne iné artefakty a zarovnaný terén, ktorý je porastený žihľavou. A práve žihľava je tu okrem jaseňov jeden z ďalších indikátorov miesta bývalých osadlostí. Miesta, kde sa choval dobytok, sú bohaté na dusík kvôli hnojeniu z dobytčieho trusu a žihľava takto prosperuje v pôdach bohatých na dusík, čo jej dáva konkurenčnú výhodu nad inými rastlinami. Michal Hojsak sa narodil v roku 1811 v Lukove vo Venécii. S prvou manželkou Annou mal 4 deti a po jej smrti v roku 1878 sa oženil s 19-ročnou Annou Kušnírovou, s ktorou mal potom ešte 2 deti. V 20. storočí sa do rodiny Hojsakových priženil Michal Timura. Usadlosť bola opustená v roku 1946, keď sa Ambrušovec aj s rodinou vysťahoval do Čiech. Usadlosť bola postavená pár metrov nad Ambrušovským potokom a je pod ňou porast cesnaku medvedieho. A v čase natáčania tohto videa som tu objavil aj ďalšiu lokalitu vzácnej Skopolie Kranskej, ktorá je doteraz z Čergova známa len z Národnej prírodnej rezervácie Čergovská Javorina. Pokiaľ teda nerátame dnes už zrejme zaniknutú lokalitu severovýchodne od Drienice, ktorú popísal ešte v 19. storočí významný botanik Friedrich Hažlinský, profesor Evangelického kolegia v Prešove. Od usadlosti Michala Timuru viedla jedna cesta smerom na hrebeň, ktorý vybieha z hlavného hrebenia Čergova smerom na Lisu a ako vidíme podľa jej zárezu v teréne, bola v minulosti intenzívne využívaná. Ďalšia cesta od usadlosti viedla vrstevnicou nad Ambrušovským potokom a dovedie nás k ďalšej usadlosti. Táto usadlosť sa nachádzala na parcele s číslom 930, kde v 19. storočí býval Michal Soroka. Narodil sa v roku 1821 v Lenartove. S manželkou Zuzanou, rodinou Švedovou, ktorá pochádzala z Ľubovskej Huty, mali 6 detí. V usadlosti sa zrejme bývalo aj začiatkom 20. storočia, ale niekedy v tom čase usadlosť musela aj zaniknúť, lebo na snímke z roku 1949 tu už nevidno žiadnu stavbu. Ešte aj dnes však v týchto miestach môžeme objaviť zvyšky zaniknutého domu. A rovnako ako aj pre väčšine iných usadlostí, vždy po blízku je prítomný aj prameň vody. Na záver sa ešte pristavíme pri neznámej usadlosti, ktorá sa zachovala na mape z roku 1837. Nie je známe, kto v tejto usadlosti býval a od polovice 19. storočia tu nestál už žiadny dom. Avšak ešte aj dnes sú stopy po ňom v podobe zarovnaného terénu veľmi výrazné a vieme si predstaviť, že práve tu, na tomto mieste, takmer pred 200 rokmi, kedysi žila nejaká rodina. Oblasť Horných Ambrušoviec, ktorú vidíme za mnou, opustili poslední obyvatelia v roku 1947 a odvtedy postupne zarastá lesom. V 80. rokoch minulého storočia tu bol vysadený hustý smrekový les, ktorý vyrúbali len v posledných rokoch. Ako vidíme, oblasť opäť zarastá bukom a smrekom. Avšak tieto roky, kedy tu les nebol, sme mali mimoriadnu príležitosť nahliadnúť, vidieť a zdokumentovať túto oblasť Horných Ambrušoviec a predstaviť si ju aspoň približne tak, ako vyzerala v časoch, kedy tu ešte prekvital život.